Tak, ahojte priatelia, tak dneska sa pozrieme na taký malý testík, vlastne to ani testík nebude, bude to upravenie Android systému v krabičke X96 Mini. Taký hlavný dôvod, prečo to chcem urobiť, je to, že systém Android tejto krabičke je modifikovaný čínsky Android, ktorý je prakticky nepoužiteľný pre aplikáciu, ktorú chcem použiť v tomto Android boxe. Ak si túto aplikáciu, konkrétne ide o aplikáciu MagioGo, budete chcieť nainštalovať do tohto Android boxu, tak bohužiaľ v obchode Google Playu nenájdete. Samozrejme, môžete si stiahnuť aplikáciu z internetu, ale nebude fungovať korektne. Nejde hlavne o aplikáciu, ako som spomenul, MagioGo. Takže riešenie je iba jedno, a to nahrať novú ROM. Konkrétne som vybral ROM, ktorá je Android TV od Google, trošku modifikovaná vývojármi z ATV Experience. Takže dneska sa pozrieme na taký návod, ako si spraviť MagioGo krabičku z úplne lacného Android boxu. Ak máte doma podobný Android box a chcete sledovať MagioGo, tak môžete sledovať toto video a upraviť si z úplne lacnej krabičky okolo 20-25 eur. Môžete si urobiť z toho MagioGo box. Takže ideme na to. Takže prvú vec, ktorú musíme urobiť, je ísť na stránku ATV Experience, takže klikneme na tento web. Tak a stiahneme si software, keďže Android Box X96 Mini má procesor S905V, tak si stiahneme ROM na tento Android Box, to je tento tu. Klikneme download a počkáme, kým nám stiahne ROM. Tak, my si zatiaľ pripravíme Android box, takže čo budeme potrebovať? Potrebujeme samozrejme Android box, USB kábel a zápalku, plus si stiahneme ešte software, ktorý je na napálenie, ktorý máte dole v popise. Jedná sa o software Amlogic Burning Tool. Môžete si ho stiahnuť a ideme na to, napálime si túto novú ROM na X96 Mini. Takže spustíme si software Amlogic Burn Tool na našom notebooku. USB kábel zapojíme do USB portu, zoberieme si Android box. Tak dáme zápalku do reset tlačítka, v našom prípade je to audio video, tak zaostri. Tak druhý koniec káblu, USB káblu zapojíme do USB 1, do bieleho. Tak zároveň aj stlačíme zápalku, tak a spustíme štart na našom notebooku. Samozrejme, predtým software, ale vlastne ROM, ktorú sme si stiahli, tak otvoríme file a otvoríme si ju USB Amlogic Burn Tool. Takže stlačíme start a počkáme si, kým nám napali ROM na náš Android box. Takže inštaláciu ROM máme za sebou, ako vidíme, spustili sme systém, vidíme, že systém máme oveľa modernejší, máme tu
ponúka ako Smart TV, samozrejme Google Play obsahuje aj Magio Go pre Smart TV. V tomto systéme môžeme dokonca aj vypnúť root alebo zapnúť root a mnoho vecí, ktoré v bežných Android boxoch nemáme, takže určite odporúčam túto ROM nainštalovať a určite vám to otvorí nové obzory a takisto aj ovládanie bude oveľa lepšie ako v klasických modifikovaných čínskych Android boxoch. Takže ďakujem za pozornosť a verím, že vám video pomohlo. Ďakujem ešte raz a majte sa krásne.